Takže čau, a sme tu u PUBG. Akurát moja sestra mi video zmazala, lebo tam museli kecať. Počujete také mrmlania, tak to je môj pes. To je nič. A kde to bolo? Tam sú. Ja som taký profi. Ovi! No, jo som nekomentároval. Neviem proč. Keď sa mi zuba, to je taký otravný pocit, že sa ja čo puse hýbe. Bože môj, oni musia mať tam tak na sútelku. Nebudete to rozprávanie počuť, tak za to sa omlúvam. Ja to tak frustruje. Tam idem, tam bežíme. Bež. A. Jo, takže ja to nemám moc komentovať ani. Oni mi napíšte potom do komentára, keď budem natáčať ďalšie video z PUBG, či to mám komentárovať, alebo nie. Prebačte, že hovorím takto. Ale nemám zuby predné. SMG? Tak dostal SMG, či čo? La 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 la. Máš. Veľký zberám. Tam je zóna. A raz som si vybral hrozný čas trochu. A to by som neurobil pre vás. Natočiť videjko.
Kde tam bol takto? Ja tam nemám komentovať. Počkať. Ja to príde ako z tých... Citrón. Bandbička. Vyhral som hru. Tento let's play. Ich k sebe takto privolám. Nehovor. A to mi povedal vám tí, čo pozerajú toto video. No, povedal mojej sestre. Brokovnica. Hej. Neberte, že som to urobil, ale budem takto kempiť. Možno. Bežíme do kolečka, bežíme do kolečka. Bežíme do kolečka. Škoda sa na to nezdielie. Ja by som dobre nejpila. Áno. Áno. Zóna. 8 minút tento let's play má. Kam pôjdem? Hej, kam? No tak. Čau. Vítam vás tu ďalšieho videa. Pa. Aj takýto reprak som ti zobrala. Daj na čo? To ten mobil pripojiť a vyberovať. Teraz som natočil jedno video. Čus.